Takže čaute lidi u tohto videa. A toto video bude veľké, lebo nemám zvuky. Lebo v tomto videu si otvoríme 200 krystál kľúčov. Takže ja si myslím, že sa môžeme rovno vrhnúť na to. Trochu som prišiel o gemy, lebo som pouštný kraftil. Mám tu niekoľko osmičiek a získal som aj mastery, že môžem dať 10 si aktivovať. Uvidíte moje mastery, 66 level. Potom ešte toto budem musieť enchant mastery trocha vylepšiť, ale tu si poďme zapamätať, že pred otváraním 200 krystálky sme mali Keymaster level 31. Zaujímavé, aký budeme mať potom level, takže asi to ideme obkúsavať jedný rovno na to. Dávam tam nejaký, aj to si budeme môcť otvoriť, dávam sem nejaký timelapse a ja si myslím, že môžeme ísť na to. Dúfam, že aby toto video nemalo, neviem koľko aj s tým timelapsom dĺžku, tak ak chcete vidieť, čo nám ešte dopadá, tak určite choďte na ďalšie video, ktoré bude vlastne hneď po tomto. Alebo ako do jedného videa by som to myslel. Určite sa na ňo choďte pozrieť, aby ste vedeli, čo nám padlo. A to si necháme na budúce. Takže ja si myslím, že pre toto video by to mohlo byť všetko. Zatiaľ nám nič nepadlo, ale ako hovorím, choďte na druhé video, ktoré vlastne budete mať hneď na týmto na kanále. Takže tak a
ja si myslím, že sa s týmto už v tomto videu s vami môžem rozlúčiť. Takže čau.